Prosím. Zdravím, tu je Števo Ajzele a hovorím s Jozefom Králom? Áno, slyším vás, u telefónu. No výborne, totižto dostal som na vás tip, lebo zháňam parťáka na komentovanie prenosov Formuly 1, tak reku, že či by ste to nechceli so mnou skúsiť. To je zajímavá nabídka. No vôbec netuším, jak mi to půjde, ale tak poďme to vyskúšať. Červené svetlá zhasli! Zaklutá je tu kontakt! A sú tam aj ďalší piloti, pozor! Neuveriteľné, kde mám stoličku? A pozor, je tu kolizia! Tak toto je Armageddon v prvej zákrute! Veľké problémy, bože môj, čo to je? Ferrari to opäť strategicky nevyšlo. Ale je to blbosť. Pardon, ale je to blbosť. Čau, čau. Ahoj. Čau lidi, ahoj. Napínava prvá časť nášho Ice Kingu. Nebýt Hanzu, tak tady určite nesedí. Králodrom. Je tu prvý Ice King debriefing. Wow, priatelia, čo na to poviete? Vítajte v našom vynovenom štúdiu. To čo bolo? A je tu jubilejný stý diel Ice Kingu. Ice King špeciál, špeciál, špeciál. Robert Kubica. Deň dobrý. Hello, Valtteri. Hello. Mark Priestley. Už je tu Patrik Šik naživo. Víťaz Stanley Cupu, pán Marian Gáborík. Ahoj, ahoj. Pozdravujem všetkých fanúšikov, Motorsport tu aj v jednotky z vás. Červené svetlá zhasli a máme odštartované!